Takže ďakujem pekne za slovo. Ako ma Stano už predstavil, volám sa Michal Vrba. Som okrem iného teda aj predsedom Bratislavskej šachovej akadémie. Stano tak očakával, že poviem niečo o aktivitách Bratislavskej šachovej akadémie, ale tým, že to mal byť zmysel tohto stretnutia hovoriť o šachu na školách, a možno aj práve preto, že Andrea už zrejme nedojde, tak aj tú svoju prednášku som si nachystal skôr tým smerom. Máme tu zástupcu Mariana, ktorý vlastne plánuje začať učiť šach na školách. Takže je to skôr také z mojich skúseností, a keď ja som začínal vlastne učiť tie deti na tých školách alebo v tých krúžkoch, čo by mne pomohlo možno vedieť dopredu alebo mysleť na to, aby sa mi to tak rýchlejšie a ľahšie robilo. Takže ja som to tak nazval, že 5 niečoho, ako sa hovorí, že 5 k niečomu, aby sme schudli, aby sme boli šťastní, bohatí, tak ja som si dal 5 tri bodky ako na tréning začiatočníkov. A ten prvý, úplne podľa mňa najdôležitejší bod je motivácia, s tým, že teda motivácia trénera. Nebudeme si klamať, nie je to ešte o peniazoch. Tí, čo to robia, treba si toto naozaj povedať, že ak niekto chce alebo má ambíciu robiť trénera na alebo vedúceho krúžku a očakáva, že sa bude voziť na nejakom BMW, tak nie je to tak úplne. A tá druhá motivácia by mala byť vlastne nejaká osobná vnútorná. Tu si musí každý nájsť sám. Ja som tú osobnú motiváciu vnútornú našiel vlastne v tom, keď vidím, že tie deti sa naozaj niečo naučia alebo vyhrajú svoju prvú partiu a potom sa z toho tešia, tak ja mám z toho taký vnútorný dobrý pocit. Ale hovorím, to si musí každý nájsť sám. Potom ten tréner alebo vedúci krúžku by sa mal zamyslieť, čo je vlastne motivácia detí chodiť do nejakej takej voľnočasovej aktivity, ktorá väčšinou býva v poobedných časoch na tých základných školách, lebo tých možností, a zvlášť dneska majú deti strašne veľa, takže treba sa na to naozaj tak pozrieť, že oni sa chcú zahrať, chcú mať nejakú zábavu, samozrejme je tam ten faktor výhry, niekoho porazím, niekto je potom smutný, niekto sa viacej teší a tak ďalej. A keď ďalej ten tréner vlastne pracuje s tými deťmi, tak tú motiváciu možno aj odhalí v ich samých, že čo ich na tom šachu baví alebo ich k tomu ťahá. No a samozrejme nemôžeme zabudnúť na rodičov. Ja tu mám také krátke videjko, ale nebudem ho teraz púšťať, potom si to môžete pustiť. V podstate motivácia rodičov. Je tam už nejaký pozitívny predsudok šachu. Ľudia, ktorí sa so šachom nesetávajú, alebo teda im to niekde počuli a tak si myslia, že tí šachisti sú takí múdri ľudia. Ja sa s tým stretávam teda veľmi často s kolegami v práci, ktorí teda nevedia ani postaviť figurky, ale tie šachy, to musíte byť všetci takí múdri a toto inteligentní. Ja by som tam chcel dať tie deti. Takže je tam ten nejaký pozitívny predsudok. A taktiež tí rodičia v tom vidia nejaké zmysluplné trávenie času, aby to decko len možno nebehalo niekde po školskom dvore v poobednom čase, a okrem toho, že chodí na futbal, na plávanie, na tanečnú, tak má aj nejaký šach. Ten faktor rodičov je samozrejme veľmi dôležitý, ale to už vlastne sa dostávame k nejakej téme ďalej, ktorú tu nechcem rozvádzať, to už keď tie deti naozaj majú o šach záujem, serióznejšie ako tuto sedí náš reprezentant Šimon, takže tam potom tí rodičia zohrávajú už iný a dôležitý nejaký motivačný prvok. Druhá vec, ktorú ten tréner alebo vedúci šachového krúžku by si mal uvedomiť, je vlastne za akým cieľom vlastne to vedie, alebo za akým cieľom ide na nejaké tie hodiny. Ja som to tak vlastne rozhodil, keďže ten krúžok sa vedie počas celého školského roku. Ten tréner by mal mať teda minimálne nejaký ročný cieľ, povedať si, že OK, tie deti začínajú z bodu 0 a v tom júni chcem, aby vedeli postaviť figurky bez problémov, možno nejaký jednoduchý mat a možno rozohrať nejakú partiu, nejaké základy. Toto by mal mať nejaký taký ročný cieľ.
Potom samozrejme poleočný, lebo to je tiež naša skúsenosť, že vlastne na tom poleoka sa to zvykne tak lámať. V septembri samozrejme všetci chcú na všetkých kružkách a všade chodiť. A potom na tom poleoku niekto zistí, že ho to nebaví, tak odíde. Takže treba s tými deťmi aj v tomto smere pracovať. No a samozrejme z hodiny na hodinu, hej. Ten tréner by mal ísť na tú hodinu a vedieť, že OK, dneska im chcem vysvetliť, čo je to diagonála napríklad. Hej, tie ciele naozaj pri tých deťoch, ktoré začínajú nejaký prvý stupeň, druhý stupeň a nemajú žiadne skúsenosti s tým šachom by mali byť primerané vlastne k tomu, čo tie deti sú schopné absolvovať, aby ich to aj stále bavilo. Ja som tam dal obrázky dvoch knížiek, vlastne Stanovi aj túto vyložil. Čerpám z nich, alebo teda ich používam a myslím, že sú dobre spracované. A dá sa z nich nejaká taká metodika, nejaké také ciele veľmi dobre naštudovať. A hlavne pre toho, kto začína, je to úplne, úplne skvelá pomocka, takže netreba, jak sa hovorí, vymýšľať koleso. Cieľ detí, väčšinou rodičia im povedia, takže nemajú na výber, idú tam, hej. To je jeden cieľ, žiaden. Ďalší cieľ môže byť uliať sa z nejakej družiny, lebo ja neviem, sa im tam nepáči učiteľka, alebo spolužiaci, alebo niekto. Po prípade niektoré deti už vedia, že tí, čo chodia na šachový krúžok, chodia na nejaké okresné majstrovstvá šachu, takže je šanca, že sa niekedy ulejem cez školu, lebo to sa hrá počas vyučovania a podobne. No a potom je ten najlepší prípad, že tie deti sa naozaj chcú niečo naučiť a tešia sa a majú potom aj nejaký skrytý talent v sebe a naozaj idú potom na nejaký prvý turnaj, získajú medailu, diplom a tešia sa z toho, takže to je super. No a cieľ rodičov, prezentujeme ten šach na školách, sú na to aj nejaké štúdie, výsledky, zlepšenie známok v škole. Ja som niektoré tie výskumy čítal, aj v Amerike boli spravené, či a ako je to relevantné, ťažko povedať, ale ja som sa naozaj stretol s tým, jak to tam píšem, že zmena správania, čo my vedieme deti, či už v našich krúžkoch alebo na školách, tak snažím sa s tými rodičmi aspoň raz za pol roka si sadnúť, porozprávať sa, že čo teda váš syn alebo dcera a toto, hento. A naozaj dostávam ten feedback, že niektoré deti, ktoré boli, poviem to, živé, v tom nevždy pozitívnom slova zmysle, tak dostávame spätnú väzbu, že tie deti sa umiernia alebo vedia dlhšie obsedeť pri nejakých veciach. Takže tá zmena správania k tomu lepšiemu, myslím, že ten šach naozaj poskytuje. Tretia dôležitá vec, príprava. Príprava, ak teda aj pracujete všetko, tak viete, že príprava je naozaj možno tých 90%. Teda tréner, keď ide na tú hodinu, mal by vedieť, čo bude robiť, ako vlastne tá hodina bude aspoň v obrysoch vyzerať, teda mal by to mať nejak tak premyslené, ne, že dojem teraz na hodinu, rozbalím šachy a rozmýšľam, že čo sme brali minule a čo budeme teraz a vlastne. Aby to malo nejaký ucelený sled, aspoň aby som vedel, že OK, teraz tento mesiac ich budem učiť matovanie väžov alebo nemožný ťah alebo niečo. Taktiež je tam veľmi dôležitá príprava mimo vlastne tej výuky, to, čo častokrát si ľudia neuvedomujú a všetci, čo tu sedíme, asi vieme, že x hodín človek stráví doma, že hľada tie príklady, na tie deti sa nejak chystá. Predsa len v tých skupinách, keď je 10 detí, jeden je šikovnejší, jeden je menej šikovnejší, niekedy treba tie úlohy niekomu ťažšiu vybrať, niekomu ľahšiu. Takže tá príprava je podľa mňa veľmi dôležitá. Príprava detí. Aspoň ja osobne proste to praktikujem a podľa mňa je to fajn. Aj vzhľadom na to, že vlastne tie decka, čo k nám chodia do krúžku, majú vlastne jedenkrát do týždňa ten krúžok, teda to je hodina alebo hodina a pol, takže dávame im, alebo ja im dávam domáce úlohy, aby počas vlastne tých 7 dní, alebo 6, ktoré s tým šachom nie sú, tak aby aspoň mali nejakú motiváciu a nestratili úplne ten kontakt za tých 6 dní, že bol nejaký šach niekde. Takže snažím sa im dať
proste domáce úlohy, či už sú to fakt úplne jednoduché alebo ťažšie, to už závisí. Ale čo je veľmi dôležité v tomto je, keď oni donesú tie domáce úlohy, tak kontrola, ale nie v tom zmysle, že fajka, x-ko, máš 2 body z 5, bum, ale prejsť si to s nimi, venovať im nejaký ten čas a tie deti to naozaj ocenia, vidia tam nejaký ten záujem a aj sami oni potom majú vlastne motiváciu riešiť aj do budúcna tie úlohy a pracovať na sebe. Hodina. Ako by mala alebo mohla vyzerať nejak tak jednoducho hodina? Ja to vnímam tak, že vlastne naozaj tento šach na školách, keď a zvlášť sa to úplne začína a teraz nová škola, nové deti, nikto nevie o šachu v zásade nič, tak sa tešie, ako túto Vierka ukazovala krásne to video, že tam oni naháňali nejakú väžu a pešiakov a neviem čo. My, ak tu sedíme, sme väčšinou šachisti a už si povieme, tak hodina, čo by som tak na tej hodine a teraz nejakú strašnú kombináciu v nejakej španielskej ideme rozoberať. Ja to vnímam tak, že my tam máme byť na takú trošku zábavu, trošku show tým deťom spraviť, aby oni z toho mali proste nejaký taký dobrý pocit. Nebrať to nejak strašne, akože vážne, stále je to iba šach, nestriela sa z toho. Takže ale v zásade tá štruktúra tej hodiny by mala vyzerať tak, že plus minus je to tých 60 minút. Treba počítať nejaký príchod, odchod, zbalenie, odbalenie. Určite by som tam zaradil rekapituláciu z minulej hodiny. Potom je tam tá kontrola úloh. Taktiež sa mi celkom osvedčilo rozcvička. Tak ako futbalisti alebo nejakí bežci, keď idú naozaj, že ten zápas už začne, tak oni sa tam nepostavia, neoblečujú sa vtedy do toho dresu a začnú, ale oni sa už hodinu predtým rozbehávajú, rozcvičujú. Takže ja tiež zvyknem deťom dať, volám to 5 minútovka, 10 minútovka, dám im nejakých 4 diagramy, jednoduché, aby sa dostali do toho, že bavíme sa o šachu, nejaké maty a naladím ich na tú hodinu a až potom sa im snažím vysvetliť nejaké nové učivo. To nové učivo zase podľa obťažnosti pri týchto deťoch, čo začínajú vyslovene s tými základmi šachu 10, maximálne 15 minút, ako z môjho pohľadu nemá zmysel ich do niečoho strašne tlačiť a pol hodinu ich niečím zahlcovať. Proste mať jednu vec, to toho naučím, bum, a ideme ďalej. A vidím nejaký pekný turnaj, dať im nejaké úlohy, a oni sa už vlastne zabavia s tým. That's it. No a potom tu mám ešte poslednú také, že odmeny. To mám s tromi otáznikmi. To je vec taká možno aj na diskusiu. Niektorí tréneri teda používajú, aj som to počul, že šachový tréning, a zvlášť s deťmi, to neexistuje bez nejakých sladkostí a odmeny a ukáže správny ťah a niečo a dá mu tyčinku a toto. Akože áno, ono to funguje, ale podľa mňa to není úplne akože správne. Nehovorím, že raz za pol roka, alebo raz za rok, alebo keď skončí nejaký veľký, akože nejaký krúžkový turnaj, alebo niečo, spraviť vyhodnotenie. Ale na každom tréningu mať 50 tyčiniek a za každú akože nejakú správnu odpoveď im dať nejakú tyčinku alebo keksy alebo niečo. S týmto ja sa nestotožňujem, hovorím, je to na nejakú voľnú diskusiu a potom mi to už dojde také ako keby uplácanie tých detí, že aby sme niečo akože v zásade toto. A keď tie deti to nebaví, tak v zásade oni aj tak potom od toho šachu odídu, lebo raz tie sladkosti už dostávať nebudú, takže treba s týmto veľmi citlivo. Hovorím, je to naozaj taká balíčka, že keď som aj ja bol niekedy proste v tých koncoch, jak sa hovorí, a človek má x milión svojich problémov, chodí z roboty, doma má svoje starosti a teraz má ísť na ten tréning. Toto je tiež veľmi dôležitá vec. Každý z nás proste má a je zahltený proste svojimi každodennými problémami, ale keď idem na tú hodinu, na tých 60 minút, tak sa snažím, že všetko vypnúť a tým deťom odovzdať tých 60 minút, lebo to je vtedy vlastne to najdôležitejšie. Ja som tam pre nich, tie decka nezaujíma, že
že v práci mi šéf vynadal, alebo že ja neviem, doma nemáme upratané a podobné veci. Ich to nezaujíma. Takže všetko vypnúť, venovať sa tým deťom. No a potom na tej hodine, samozrejme, tých detí je veľa a tak ďalej. Ako som spomínal, niektorí sú šikovnejší, menej šikovní, niektorí ich to baví, niektorí sú tam, lebo rodičia ich tam dali a tak ďalej a tak ďalej. Dôležité je, aspoň pre mňa, zapojiť tie deti. Ako mne osobne vadí, keď je tam 10 detí alebo proste koľko a 4 by tam sedeli a boli na nejakom tablete. OK, môžu sa baviť, ale tak môžu aj doma sedieť akože s tým tabletom v zásade. Je mi to jedno, ale môjim cieľom je zapojiť ich do toho. Oni keď nebudú chcieť chodiť na ten krúžok, tak nebudú chcieť. Teda treba mysleť na to, že sú v tej skupine aj tí slabší, aj tí silnejší. Veľmi taká jednoduchá, efektívna metóda, čo v zásade aj si tak ako tréneri môžeme pomôcť, je vlastne tých silnejších nechať nejakú úlohu vysvetliť tým slabším. Samozrejme, oni to spravia veľmi radi, lebo sa môžu ukázať, akí sú dobrí a tréner si môže sadnúť a akože točiť si mlynček, takže je to veľmi príjemné. No a piaty veľmi dôležitý bod je zmena. Prečo práve zmena? My sme, ako čím je človek starší a tak proste už má ten svoj systém zabehaný a tak a každá zmena sa proste ťažšie a ťažšie prekonáva. U tých detí práve zmena je podľa mňa veľmi dôležitá, lebo oni vyslovene čakajú na to, keby tá hodina bola, že jedným tónom vedená a takto by som stal pri tabuli a túto možno ja za 5 minút potiahol kráľom, tak oni akože za 10 minút umrú na mieste. Takže zmena je veľmi dôležitá a nehovorím iba o zmene tej hodiny, hej, že mám nejakú tému, ktorú chcem s nimi prebrať. Ako tu Stano veľmi dobre povedal, veľmi dobrá zmena alebo oživenie je určite spraviť nejaký turnaj. Zase nemusí to byť nič akože sofistikované. Oni sú radi, že si môžu s niekým zahrať, takže proste ty hráš s tým, oni začnú, ale ja nechcem biele a toto. Sadneš, hrajú, bum, nebavíme sa. A oni sú proste, oni potom si sadnú a už to ide. Akože deti sú veľmi živé, všetci to tu poznáte. Hej, a už fíči, a už si to tam mastia. Už oni si povedia svoje, že kto, kde, čo. Ale majú proste nejaký iný zase podnet a zase niečo môže robiť. Potom sú to turnaje mimo školy. Turnaje mimo školy to sú, ako tu boli spomenuté, okresné majstrovstvá škôl, sú to tieto turnaje začiatočníkov. Samozrejme, treba k tomu trošku citlivo, tie decka musia vedieť aspoň tie základné ťahy. Je to vždycky na tom trénerovi, aby si povedal, že kedy. Ja som tiež s tým mal akože som dlho váhal, že a už a pôjdu tam a neviem čo a nula budú spravia, smutný budú, hento toto. A potom si hovorím, že dobre, tak vedia ťahať, vedia dať nejaký jednoťahový mat. Kedy, hej, takže treba ich tam poslať. Oni v zásade sú v nejakom tom svojom kolektíve, majú tam tých svojich rovesníkov. Niekto spraví jeden bod, niekto 4 body, potom majú o čom hovoriť, jeden sa teší viac, jeden menej, ale v zásade sú všetci spokojní. Takže keď majú aspoň tie základy, treba ich tam poslať. Ja sám som v podstate takto nejak začínal, ale nebolo vtedy možno toľko turnajov, ale som sa vždy tešil na vlastne tento turnaj, ktorý Boris organizuje. Mám jednu zásadu, že kto končí posledný bez boda, dostane nie jednu, ale dve šokolády. Navyše, takže... Keď sa ma niekto pýta prečo, pretože dohral turnaj. Dohrá turnaj a nevyhrať ani len nerevizovať jednu partiu, to je frustrujúce. No. Takže toto je tiež veľmi dôležitá vec. Tu už treba trošku akože aj tú prácu s rodičmi, aby teda oni s nimi išli alebo dali tým deťom nejakú podporu. Ale stále je to v podstate na takom veľmi easy leveli. A pre tie deti je to samozrejme veľmi dobré. Veľmi dobré a tu sa to možno aj láme, že niektoré sa ako keby na to viac namotajú. Niektoré odpadnú samozrejme.
Ale v princípe tie, čo vydržia a odohrajú povedzme ten nejaký ročník nejakých takýchto turnajov alebo plus minus 50-70 partí, spravia z nuly neskutočný pokrok. Takže keď už vidím, že tento by mohol ako tam proste prežiť a z tých 7 kvôl spraviť jednu remizu, ide tam a bez debaty. A nie, že také, že či môžeš, nemôžeš a či nemáš plávanie. Tu je šach, ideš, dovidenia. Toto som tiež skúšal, lebo niekedy samozrejme dojdeme do bodu, že nechce sa ani mne, ani deckám a toto, hento, tamto, tak som si našiel také, že logické úlohy, ako podľa mňa to, akože deti to baví a proste je to vždycky také individuálne, nájsť si nejaké logické úlohy, ja to volám a dám tým deťom, buď si napíšu na papier, alebo dám im proste nejakú slovnú úlohu a oni to proste musia riešiť, toto je konkrétne úloha s výťahom, ktorú možno všetci poznáte, keď nie, tak ju teda poviem. Pán Jozef býva na 7. poschodí a chodí do práce a ide do práce, tak sa akože ide do výťahu, stlačí nulu, vyjde, ide do práce a tak ďalej. Ale keď ide z práce, nastúpi do výťahu a vyvezie sa iba na 5. poschodie a tie zvyšné poschodia musí vyjsť peši. Ale keď náhodou niekoho stretne v bráne alebo prší, tak sa vyvezie až na 7. poschodie. A že prečo? Áno, áno, Vierka. Hej. Takže kto vie, tak vie, kto nevie, tak poviem. Ten pán je samozrejme trpazlík, nedočiahne na to 7, na ten gombík 7. A keď ide niekto s ním, no tak ho poprosí, aby mu stlačil tú 7 a vyvezie sa. A teraz ešte prečo, že keď prší? No, má dážnik a s tým si to vie zapnúť, hej. Akože naozaj netreba v tom hľadať nič nejaké akože sofistikované, ale je to opäť, hej, niečo robíme s deckami a už vidím, že chcem to niekde premostiť, ale oni sú už kapút a tak, tak proste dám ich do stredu učebne alebo niečoho, proste vytrhnem ich z toho pre nich 10-minútového už kvázi nejakého štandardu, aby mali tú zmenu, aby sa nakopli vlastne do ďalšej aktivity, aby vlastne celých tých 60 minút nejakým spôsobom fungovali. No a potom sú to veci, ktoré sa dajú proste realizovať ad hoc. My sme vlastne v decembri spravili na tej škole, kde z hodou okolností sme viedli krúžok. Tam chodí do školy Anička Vrtiaková, takže sme chalanom povedali, že ak budete poslúchať a hento toto, to je majsterka Slovenska, neviem koľko titulov má, tak dojde dievča a zahrá si s vami všetkými simultánku a to len uvidíte a toto. A oni samozrejme, že baba, ona je 7 a to, jak nás môže poraziť všetky a takto. Samozrejme, všetkým dala 8-0, ale akože boli šťastní napokon. Takže zmena. Aby som to teda zrekapituloval, ako tréner alebo vedúci šachového krúžku, treba si povedať, čo je vlastne moja motivácia, prečo to chceme robiť. Uvedomiť si aj tú motiváciu tých detí, rodičov, vlastne, prečo sa stretávame pri niečom takom ako šach. Druhá vec je ten cieľ, za kým to robím, čo chcem vlastne dosiahnuť, kam chcem tie deti posunúť, kam sa ja chcem posunúť. Ja osobne som sa napríklad pri tomto učení šachu akože strašne veľa posunul osobnostne. Veľmi dôležitá, to je taká už technická vec, je príprava, teda mysleť na tú hodinu, naozaj neísť tam, že niečo si vymyslím. To je úplne že najhoršie, akože aj keď máte 5 posledných minút predtým, tak radšej si niečo vygooglím, nejakých 5 úloh, ale nejdem tam s tým, že niečo si vymyslím. To je úplne že zle. Tá hodina teda mala by mať nejakú štruktúru, samozrejme raz je to 5 minút tam, raz 10 minút tam, ale plus minus, aby to malo nejakú postupnosť, aby to malo nejakú logiku, aby sme sa vlastne od toho začiatku dostali k nejakému cieľu. No a pri tých deckách mysleť na tú zmenu, že oni sú proste živé, oni sa chcú hrať, ich proste nezaujíma, že či teraz sa tam dá dať mať na 3 ťahy alebo na 4, lebo teraz akože kamerát vytiahol fidorku a neviem čo, takže toto sa rieši. A treba ich tou zmenou vždycky nejak premostiť zase k tomu, čo chceme robiť. No a posledné, samozrejme, treba mať z toho radosť a tešiť sa. Takže toľko odo mňa. Ďakujem.